sa volám Eva a snažíme sa tam nahodiť jednu fotku, ktorú som vám chcela ukázať. Asi ste ju videli na Facebooku, ale tak keby sa podarilo, bude super. Študovala som tlmočníctvo prekladateľstvo na Filozofickej fakulte, to bolo asi pred 3 rokmi som končila. A so Zuzkou sa poznám z Intraku. Hovorila mi o tejto super akcii a vraví, že si chce rozdeliť ľudí na tlmočníkov a tých, čo sa s jazykmi nestratí. A ja sa pýtam, a ja som teda čo? Pretože ja robím aj tlmočníka, aj v korporácii, aj kopu úplne iných vecí, čo s tým vôbec nesúvisia. A všetko robím tak nejak náhodou. Napríklad na preklad tlmočenia som sa dostala tak, že ma nezobrali na medicínu. Prečo angličtinu, nemčinu? OK, vedela som tieto 2 jazyky, ale zle som si to prečítala na nete a myslela som si, že sa dajú študovať iba tieto 2, žiadne iné. Hej, taká som bola blbá, no. A v mojej prvej robote tlmočníckej robila som v tlmočníckej agentúre Tlmočník. Ak vidíte túto vonku, ešte tam máme ilegálny billboard na budove oproti, aj keď kancel je už presťahovaný. A k prvej robote v Tlmočníkovi som sa dostala cez Facebook. Tam som poslala CVčko na asistentku a zrazu mi povedali, že oni hľadajú vlastne hlavnú projektovú manažérku. Tak som bola hlavná projektová manažérka. Potom som si spravila bakalára a že čo už bude meniť, tak si to robí magistra. Pri oslavách bakalára som spoznala aj nejakého takého frajera a s frajerom sme začali uvažovať, že bude spolu bývať, po prípade, že nejaké deti alebo takéto veci. A v tom som si otvorila Google, hodila som si, že koľko je taká priemerná materská, 200 eur, ďakujem pekne, takže nič. A nájomné v Bratislave ďalších 200, tak to už určite nie. Tak si vravím, musím sa niekde zamestnať. Hovorili mi tlmočení, dobre, kamaráti, taký biznis znalí, vravia, že živnosť si neotváraj, to je blbosť, to sú to odvody, tak živnosť nie. SROčky, Fico mi to už zrušil zadarmo, už tiež má na to svoje licencie, takže tiež nič. Takže sa asi zamestnám. Zase som otvorila Facebook, napísala som, že čakám takýto plat a že keby niekto náhodou o niečom vedel, odpísala mi spolužiačka, že hľadajú do korporácie na nové oddelenie. Dobre, jasné. Išla som teda na finančné do Amazonu a tam som aj doteraz. Robím niečo, čo sa volá collection, to je vlastne vymáhanie nezaplatených faktúr. Zaujímavé, drsné a drsné to bolo už od prvého pohovoru, kde samozrejme v korporácii vám dajú asi 7 kôl. Najskôr máte telefónny screening, potom osobné stretnutie s HR, potom osobné stretnutie s kolegom, osobné stretnutie s manažérom, s vyšším manažérom, s najvyšším manažérom. Keď to všetci toto všetko schvália, potom dostanete nejakú pracovnú ponuku, ktorú schválite vy, potom ju schvália zase oni, zase ju schválite vy, potom vás zašlú návrh zmluvy a zase, keď všetko sa stane, podpíšete zmluvu, začnete pracovať. No a veľmi už vtedy sa strašne veľa vecí môže na tom pokaziť a keby som vám mohla niečo odporučiť o korporáciách, skúste dobre čítať. Pretože ja som to robila cez referál, takže ja som vedela, o čom to bude. Kamoška mi povedala, hej, je to finančné, nič nemusíš vedieť, všetko ťa naučia, stačí, že vieš po nemecky. Ale ak tam idete len tak, že ste to našli niekde na profesii, dobre čítajte, pretože finančný analytik nerobí s financiami a nerobí analýzy. Robí kolektora, to je vymáhanie faktúr, úplne niečo iné. Takisto asi ste väčšinou nejakých jazykári, odhadujem preklad, tlmočenie. Skúste nehovoriť v komunikáciách, pretože skončíte v call centre. Tiež dobrý nápad. Prečo som teda zostala v korporácii, ako hovorila kamoška Teres, strašne veľa vzdelávania. Naozaj sa nestratíte, stačí vám vedieť jazyk a všetko ostatné vás naučia. Máme medzinárodné programy, výmenné kurzy, jazykové akadémie, môžete sa učiť čokoľvek. Výborní ľudia sú druhý dôvod, prečo by som určite ostala v korporácii. Váš tím je fajn, manažér, ak je super,
máte vyhraté. Prečo by som uvažovala, že či korporácia áno alebo nie? Máte isté dané pravidlá, ktoré napríklad, keď ste v malej firme a chcete zvýšiť plat, idete za šéfom, poviete mu, urobil som toto, dobre. A je na jeho rozhodnutí. V korporácii to nie vždy vedia ovplyvniť. Ďalšia vec je, že máte istú korporátnu kultúru, ako sa tomu slušne nadáva. A to je v podstate, keď dojde predstavenstvo z úplne inej krajiny, ktorí o vás nič nevedia a začnú vám hovoriť o tom, napríklad, kto ste všetci jazykári a strašne vás to baví, sa postavte. Viete, Slováci na to majú také, že no. Kvôli korporátnej kultúre to väčšinu ľudí asi prestane baviť. Ak by ste mali nejaké otázky o korporáciách, veľmi rada a stále príjmeme nových ľudí. Páči sa? Jaké má Amazon Pass due? Ktoré? Tak, celkové. Ktorú krajinu? Celkovo, cca. My robíme Pass due na 60+, 90+, 180+, a 360+, takže... Current, proste všetko, čo je nezaplatené, percentá. V percentách neviem, ale zvyšok, číslo celé, je interná informácia, ktorú nemôžem komunikovať. OK, aký máte cieľ, to môžete komunikovať. Reduction by 10%. Čiže z toho, čo je teraz. Tak. Neviem, ja sa priznám, že som vám nerozumela. Ako by ste to mohli vysvetliť? Presne o tomto je tá korporácia, že si zvyknete hovoriť úplne iným jazykom, takže ako Lídia napríklad hovorila, ona má 8. a 9. korporát. Ide o to, že v korporácii máte určitý cieľ nastavený, ktorý vám zadá niekto skôr. Napríklad niektoré sú jednoduché, odpíšte na 5 e-mailov, a niektoré sú ťažké. Ja